Nedávno sa malo na Mestovo stať jednou z mnohých zastávok technoparty s názvom Diablo Tour. Príbeh o satanistickej akcii začal žiť vlastným životom a pod tlakom verejnosti sa majitelia klubu rozhodli akciu pre istotu zrušiť. My môžeme mať satana akokoľvek zubov, ale ani jemu by ste neželali to, aby museli ísť do námestova. 7. Dnes o 22.30 na Jojke.